Ahojte všetci, takže ja vás opäť rád vidím po 2 mesiacoch. Teším sa z toho, že tu opäť môžem svedčiť a stať pred vami a nadviazať na to svedectvo, ktoré som tu hovoril prednedávnom. Alebo o Pánovi Ježišovi môžeme svedčiť každý deň. Aké úžasné veci a zázraky robí v našich životoch. Ako nám premenia srdce, ako nám premenia naše životy, ako nás vedie do tej lásky, do pokoja, do radosti, do všetkého toho dobrého, ktoré Boh, Všemohúci Otec, pred nás predostrel. A chcem povedať, že keď prišiel Pán Ježiš do môjho života a oslobodil ma, lebo keď vás Pán Ježiš oslobodí, ste skutočne slobodní od všetkého. Bola to neskutočná sloboda, úžasná radosť, milosť, láska, pokoj, všetko to, v čom som doslova liežal. Samozrejme, že príde aj tá druhá strana opačná, nepriateľ. Bude chcieť spochybniť, bude chcieť na vás vyliať nejaké žiadosti, pokušenia. A to bolo samozrejme aj v mojom prípade, kedy prišiel a bol som oslobodený razovo od úplne všetkého, od každej závislosti. A zrazu prišiel, že ty už nefarčíš, veď cigaretku si môžeš dať. Kde to máš v slove Božom napísané? Tam nie je nič o tom, kľudne si zapal. Bol som postupne do tohto vťahovaní, aj keď na jednej strane chodíte s Pánom, chodíte v tej slobode, chodíte sa modliť za ľudí, vidíte úžasné uzdravenia, úžasné zázraky, ale na druhej strane vás nepriateľ vťahuje do niečoho, z čoho ste boli vyslobodení, za čo Pán Ježiš zaplatil. A keď som bol do toho úplne vtiahnutý znova, prišlo to obvinenie. Ty fajčíš? Ty si naozaj znova závislý? A vtedy som si začal uvedomovať tú skutočnú pravdu, že ja som bol aj od tohto oslobodený. Úplne od všetkého. Nechal som sa do toho opäť stiahnuť. Zavázal v mojom živote tá závislosť. A vedel som, že už si neviem dať rady. Tak samozrejme, ako v prvom prípade, znovu dokolie, Bože, prosím ťa, ty si so mnou urobil tie najväčšie zázraky a ja som tvrdo hlavu fajčil, odpust mi to, že som sa znova nechal vtiahnuť do tejto závislosti. A ja ťa prosím v mene Ježiš, zober to zo mňa. Na druhý deň ráno som sa zobudil a nebola v mojom živote jediná spomienka na cigaretu. Nemohol som tomu uveriť, ako je toto možné. Aké naozaj veľké veci pre nás robí Boh skrze Pána Ježiša Krista. Kto prosí, berie, kto hľadá, nájde. A kto kope, tomu sa otvorí. Takže chcem vás pozbudiť presne v tom, čo tu už bolo dnes hovorené, vlastne, aby sme si dávali pozor na všetky tieto úzkočnosti nepriateľa, na všetky tie veci, ktoré prichádzajú súžemne alebo nejaké akékoľvek žiadostivosti, ak sa to v nás prebudiť, aby sme bdeli, lebo tá sloboda je úžasná, ale je to veľmi aj tenká hranica. A chcel by som v tejto veci nadviazať na jedno úžasné podobenstvo, ktoré som prevzal od amerických kazateľov. Nevidel som sa ich nabašiť, pozeral som jedno video za druhým. A toto podobenstvo, keďže aj Pán Ježiš krát hovoril v podobenstvách, tak som si povedal, že aj si aj my môžeme. A toto podobenstvo je o jednom bohatom človeku, ktorý mal obrovský dom a s 10 spálňami. 5 spální hore, 5 spální dole. A jedného krásneho dňa zakopal na jeho dvere. Prišiel muž, otvoril dvere a pozeral, stal tam Ježiš. Nádherný, v celej kráse, bilevom čistom rúchu sklenúcom, tvár mu žiarila ako slnko. A ten muž hovorí, Ježiš, toľko som o tebe počul. Ty si spasiteľ, ty si kráľ, ty si vykupiteľ, ty zachraňuješ, oslobodzuješ, uzdravuješ. Prosím ťa, vstup do môjho domu, buď môjim hosťom, prebývaj u mňa a ja ti dám tú najkrajšiu a najväčšiu spáleň, ktorá je hore na poschodí. Tou najkrajšiu a najväčšou kúpeľňou a s najkrajším výhľadom na celé okolie. Ježiš ako gentleman povie ďakujem krásne a odišiel hore do svojej spálne. Ten istý deň, ten istý večer zrazu niekto znova zaklopal na dvere a teraz to už bol inakšie klopanie. Muž si hovorí, kto to môže byť, takéto neskoré hodine, tak išiel nazrieť, otvoril dvere a stal tam diabol. A keď zbadal, že je tam diabol, hovorí, diabol je to nechce vo svojom dome odiť, lenže už tam obchal novu, prepchal tam ruku, lakeť, rameno, až sa vrútil tomu mužovi úplne do domu. Začal na neho kýdať všetky odporné, špinavé žiadosti a pokušenia. Bojoval s ním, premáhal ho a takto premáhal toho muža v celú noc. Až nad ráno vlastne, keď svítalo, diabol vyklzol zadom oknom a v tej istej chvíli Ježiš Kristus schádza bola schod. Muž sa rozpamätal. Ježiš, veď ty si tu bol celú noc. Ty si bol u mňa a ja som zápasil s diabolom. Čo si spal? Nevidel si to, že som bol premáhaný diabolom? A Ježiš hovorí, priateľu, ty si mi dal vo svojom dome jednu spálňu, ale stále tých 9 patrí tebe. Jasné, muž hovorí, všetko teraz zmeníme. Odteraz to bude všetko úplne ľahšie. Ide na spolu 50-50. 5 spální bude tvojich a 5 spální bude mojich. Ježiš ako gentleman hovorí, ďakujem krásne. Ide hore do svojej spálne. Ten istý večer znova kurpanie.
znova išiel otvoriť. Viete, kto tam stal? Stal tam samozrejme diabol. Znova sa neho vyrútil, znova ho začal premáhať, házať na ňo všetky špinavé pokušenia a žiadosti. Zápasil s ním, premáhal ho celú noc. Nad ránom, keď začalo svítať, vykozol zadným oknom a v tú istú chvíľu znova skládza Ježiš dole. A teraz ten muž kričal: Ježiš, kde si bol? Prečo si mi nepomohol? Bol som k tebe viac než veľkorysý. Dal som ti polku svojho domu. Prečo si nič nespravil? Znova som ho premáhal diabol. Ježiš mu odpovedá: priateľu, pokoj, ja ti nekľúdim, ale ty si mi dal stále len 5 spání a 5 je tvojich. Už tomu začínam rozumieť. Všetko spravíme inakšie. Od teraz, od dnešného dňa, bude 9 spální patriť tebe. Všetky izby, až na tú jednu, v ktorej spáva. Iba tá jedna bude patriť mne. Lebo vieš, mám tam niečo pod postelou, niečo na skrini, niečo za dverami, nejaké chulostivé veci a ja som tu veľmi nerad ťahal vonku. Vieš, že niečo tam niečo, nechcem jednoducho ukazovať. Ježiš ako gentleman povedal: ďakujem pekne, odkázať do svojej spálne. Viete, čo sa deje tedy si večer? Znova kopanie, znova otvoriť dvere, znova diabol, znova všetky tie otvorné špinavosti a pokušenie na neho premáhalo, celú noc s ním boluje, muž je už toho úplne unavený, začne svítať, diabol vyklzne zadným oknom a tú istú chvíľu znova skáza Ježiš dole. Ale teraz ten muž už veľkým naharekom: Ježiš, či ma nemiluješ? Či naozaj ma nemáš rád? Či nedbáš na to, čo sa mi deje? Prečo mi nepomáhaš? Prečo nič neurobíš? Či ma naozaj nemiluješ? A Ježiš príde k nemu a hovorí: priateľu, je pravda, že si mi dal 9 spání, ale na liste vlastníctva tohto domu je tvoje meno. A pán tohto domu sa musí postarať o tento dom. Pán tohto domu musí brániť tento dom. Ale nech ti dám jednu radu. Odovzdaj celý dom mne. Ty prebývaj u mňa a ja sa o tento dom postaral. A ten chlap už úplne zronený, lebo vedel, čo ho čaká. Vedel, čo sa mu deje. Vedel, že je premáhaný a že nemá šancu. Odovzdaj tohto kúše Ježišovi. Nech sa ti páči. Celý dom je tvoj. Všetky spálne, všetky skrine, všetky okna, dokonca aj každé sebo na trávniku pred domom. Všetko je len tvoje. Ježiš ako gentleman zoberie kľúče, ide do svojej spálne, ten istý večer znova. Keď teraz muž počul klopanie rozsviace sa mu kolena, ruky, vedel, čo ho čaká, že to snad nie je pravda. A v tom traslavom pohybe, ako sa naťahoval po kúške, že ide otvoriť, tú chvíľu pocitil ruku na svojom ramene. A tam stále Ježiš. A hovorí mu: priateľu, nechaj to na mňa. Tento dom patrí mne a ja to vybavím. Ježiš otvorí dvere a tam stojí diabol. Keď zval za Ježiša úplne vystrašený, treba prehotol slínu, pozerá na Ježiša, na číslo domu, na Ježiša, číslo domu Ježiša, poškrabe si roh, nechápe, čo sa to vlastne deje. A tak neisto začne pomaly škicúvať, až úplne odsúva a zhlboka sa pokloní a povie: Pane, odpustite mi, zrejme som prišiel do nesprávneho domu. Halelujá. Takže chcel som vás si to pozbudiť, že odovzdajme celý Ježišovi Kristovi. Odovzdajme úplne všetko. Naše srdcia, naše telo, našu mysl. Všetko mu odovzdajme a vtedy sa Pán postará o tento náš dom. Amen.